nebo mi zaskočí. Hej, Guta, čo si robila v noci? Tu mňa pozerajte na mňa. Sem sa mi dívej. Čo ste robili v noci? V noci som mala frajera a skakal po mne. A celá som bola obšťatá. Až do očov mi šťal. Hej! No, oči to mala opuchnuté. Ráno som nevedela otvoriť, čo spusku ušol. Videli ste? To bolo fajné. A čo bolo ďalej? No tam ušol spusku. Ho! No, i oči mám lepšie odtedy. Sino, do očov a teraz dobre vidím. A mne také mlieko dáva, ja sa na tie. Kyslé mlieko Nie, také mlieko mi dá, ja sa na tie. s mliekom. Hej. Aj preto. A kto podojil? Tá on. On podojil. Nie, lebo mi zaskočí.